U nás raz bol stolár, keď bol môj starší syn ešte veľmi malý. A bol to klasický stolár, lebo mu chýbal jeden prst. A Marek sa opýta, ujo, kde máš prst? To som odpril. A kam si ho dal? Si ho pochoval? Stolár, stolár, nech žije, žije nám. Stolár, stolár, nech žije, žije nám. Stolár, stolár, nech žije, žije nám.